Je toto ozaj nutné kvôli dvom chlapom? Jeden je bývalý federálny agent, bol v utajení 5 rokov. Druhý je profesionálny zločinec. Dvakrát ušiel z väzenia. Nájdeme ich, dostaneme ich ako tým a privezieme ich späť. Ale nesmieme im dovoliť nikdy sadnúť si do aut. Rýchlo a zbesilo 5. V utorok o 20:35 na Jojke.